Rátaj! To je 1000 korún dokopy. Vyško. Vyšulko. Vyško. Vládom. Vyško. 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 Ty starý vládom. Ty špina buzeránska, čiernej kurva. Ty špina orangutánska, oláska, špinavá. Ty špina bosoránska, kurva. No mám ťa piči. Ide, kde ideš? Čo ideš? Maternú piču pojebať. Daj mi cibulu mi daj. To je to váho. Dobre, tak ti to práve dala krivo. Ty kurva, špinavá, cigánska, jebana, taká tady. Bude tam 4,5 kila. No pol kila budem dávať na dámu. Bola dobrá špina. Kečup, uherky, 35. 4 korbáče som dobrala. A syr. Kokej vráti. Nie, ja som tam hovoril, daj. Dobre. Nedelu sa spraví paprika. Zajtra sa spravia krky jedny a kolienka s rybama. Papriku ide zajtra robiť, potom je nedela rád rezne robiť a bude na meso zažrať. A potom 2 týždne budem oné žrať. Konzervy. Tam sa v nedelu spraví paprika a nedelu sa môže žrať paprika. Áno, aj do ideju.